Pohľad na tabuľku po zápase s Crystal Palaceom vyzerá nasledovne. Hull má náskok 12 bodov a ostáva 8 zápasov, takže chcelo by to naozajstný bottle job, aby sme aby sme dokafrali. Board Hull je nadšený, že sme sa dostali do play-off o rok skôr, než bolo očakávané. Uvidíme, čo budú hovoriť na to, keď postúpime. Diego Altuve, náš brankár, má šancu prekonať rekord v počte čistých kvont, 21 clean sheetov, dá 22, dúfam, že už v ďalšom zápase. A ten ďalší zápas práve prichádza. Ide o šláger tohto kola, pretože sa stretne prvý Hull s Readingom, ktorý je tretí. Reading je inak veľmi zaujímavý príbeh, pretože doslova v minulej sezóne postúpili do Championshipu a teraz sú tretí a bojujú o postup do premky. Na zápas s Readingom sme spravili v zostave niekoľko zmeny. Jedna z nich je, že sme na lavičku konečne dali pravého obrancu. No ale všetko krásne sa raz skončí. Prehrali sme 2-1 s Readingom. Ilian Čiforovič síce vyrovnal v 17. minúte, ale nakoniec to bolo ako bolo. No dúfam, že to neprebotlujeme. Ešte stále máme náskok 9 bodov a zápas k dobru, takže si tu pozerám maily a prišli mi proste správy o hráčovi týždňa. To je Jim Davis. Pozrite, taký lesklý. Prečo taký lesklý? To je, keby bol naolejovaný, alebo čo proste. To sa mu hrá, keď je naolejovaný. S radosťou vám oznamujem, že Vatroslav Bašičiško sa naučil po anglicky. Trochu horšia správa je, že Travis Akomea sa zranil na 3 týždne. Prišli nám mladíci, ale jeden je mizernejší ako druhý. Čo je toto za bordel? Najlepší z nich je Lewis Wilson a ten má nízku determináciu, je nekonzistentný. Nechcem z nich žiadneho. Pračte sa môjho klubu. 1, 2, 16, 17. Tak je to lepšie. Nechcem z nich ani jedného. Namiesto toho treba preskúmať mladých hráčov, ktorých prepustili iné týmy. Predsa len mladík z takého Liverpoolu alebo City môže byť zaujímavý. Všetci ste pozvaní. Akože čo na to pozerám, tak ani títo nie sú. Oj. Cyril, nad tebou sa treba zamyslieť. O ňom by sme potrebovali trochu viac informácií a no uvidíme. No nič, nemáme síce žiadne mladé talenty, ale čakajú nás ďalšie zápasy. Čo skoro hráme z Leeds. Leeds je momentálne 18. v tabulke a my hráme doma, takže vyhliadky sú dobré. Je si to Mantoši Mantácky napriek čírej dominancii 2,68 XG versus 1,26, to skončilo 1-1. Vyrovnal Otávio v 91. minúte, čo to je ten Otávio. Každopádne, my našťastie máme ešte dosť pokusov na to nedopokaziť, ale nemôžem neklamať a povedať, že ma to nefrustruje. Treba sa zamerať plný fokus na náš ďalší zápas, ktorý je už o pár dní proti Cardiffu. Najväčší wonderkidi. Je tu niekto, koho by sme mohli získať. Tento typek. Chcú ho riadne dobré kluby. Mohol by ísť ku nám. Áno, počkať. Tento typek by reálne bol ochotný ísť ku nám. Medzi najväčšie talenty tento rok patrí aj Mohamed Sufiani a Ahmed Al-Shamari. Obidvoch treba vyskautovať, pretože podľa informácií Peťa Košíka najlepší futbalisti sú moslimovia. Podarilo sa nám dohodnúť prespovú čiastku 4,5 milióna za Duška Ramiča, útočníka, o ktorom nevieme skoro nič, okrem toho, že ho chcú týmy ako Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, PSG a tak ďalej. Každopádne treba konať rýchlo. Ramič je za určitých okolností ochotný ísť do Hallu, avšak väčší záujem má o kluby ako Arsenal, Chelsea či Liverpool. Treba sa preto spoľahnúť na vycibrené vyjednávacie schopnosti Peťa Košíka, aby tohto výborného hráča do nášho týmu dotiahol. Samozrejme, hodiny angličtiny mu môžeme slúbiť.
A už sa to blíži. Ďalšie kolo Championshipu. Nastupujeme proti Cardiffu, ktorý je 7. Peter Košík pred týmto zápasom opäť čiastočne porotoval zostavu. Do základu sa napríklad dostal Seny Majulu, parížska stopa. Uvidíme, či sa mu to vyplatí, pretože ak tento zápas Hull City vyhrá a zároveň mu budú vychádzať ostatné zápasy, tak je istý postup. Ešte nie majstrovstvo. Zápas sa pre Hull City v žiadnom prípade nezačal dobre, keď hneď v druhej minúte skoroval Roko Šimič. Avšak, ako sa hovorí, prvé vyhráňa z kapsy vyháňa. A to bol aj tento prípad. Cardiffu nepomohol ani zaplatený rozhodca, ktorý v 78. minúte zapískal penaltu, ktorú premenil taktiež Roko Šimič. Avšak v 84. minúte prišiel Evgeni Kovalenko a v 86. minúte z parížska stopa Seny Majulu to dal na 3-2 a Hull vyhráva tento zápas zozadu. Postup ani víťazstvo v lige však Peter Košík a Hull City nemajú zatiaľ isté. Udržujú si však komfortný náskok a každý ďalší zápas môže byť ten rozhodujúci. Najbližšie ich čaká Preston. Yeah, the city's on fire. We're going higher and higher. There's no turning back 'cause you're